Čaute. Čaute. Dneska budeme hrať taký hokej. Ja mu budem nahadzovať, on bude tečovať do brány. Môžeme ísť na to. Môžeme ísť na to. A dajte like. Odber. Trošku sa mne vydarilo, nevadí. Vždycky tie prvé pokusy sú také na nič. Aj teraz. To by úplne troška nešlo. Ani toto. Moc sa nám to zatiaľ nedarí. Uvidíme, či sa ti to podarí aj na ďalší pokus. Nakoniec, konečne áno. A sa čudujete, prečo hráme s takouto loptičkou, je to kvôli tomu, aby sme nerozbili nabito. No, je to takáto mäkká loptička. Máme ich trošku viac. Ale iba trošku. A to bol backhand. Pravické. Ty si to ešte vidieť, že Teraz som zablokoval gól. Takéto ti idú. A daj dober. Ešte to nie je koniec videa, nebojte sa. No, pokračujeme v videu, dali sme troška iný uhol. Nech je vidno aj tú loptičku. Takže dáme si takú želičku. Ja ti najskôr dám takú úplne ľahkú, potom ťažšiu a potom najťažšiu. Ok. Dobre, to úplne ľahkú som trošku nedal. No tak trošku takto. Dokým nedáš takúto jednoduchú. To už bolo. Nedal. Opa. To sú reflexy. A teraz si ho trafil kameru. Bola taká prízemná. Teraz si dám trochu takú istú, ale dám ti viac po výške. Dokonca no look. Ide sa na to. Ťažšia. Tak chcel som to troška dať na no look, nevadí, nevyšlo. Ale teraz už to je tesné, už sa dostávame do formy. Potom vám ukážeme nejaké tie triky s loptičkou. Skús ty skoršie, aj ty to nám vtedy máš. Ok. Počkaj. Aspoň 3, 4. Aj to tam. Bola taká lahučka. Takúto prúdku. Bude to tam. Už to bolo veľmi tesné. No, moc veľmi tesné to nebolo. Ja som dal skôr von. Za chvíľku sa možno aj vymeníme, že ako jem tečovať a... No toto on dal rovný gol, takže to... Dám ti ešte 5 pokusov. A aspoň 3 musím dať. Prvý minúty. A dám ti ľahšie, lebo viem, že toto je ťažké. A už musíš žiť každý. Tak teraz to bude veľmi riskantné, ale ak vy veríte, dajte like a odber. Prvý pokus úspešný. A určite odoberajte kanál Mr. Felix a Mr. IT 3000. Je to veľmi dobrý kanál nášho kamaráta. Ktorý možno na ktorý vo videu príde. A aby ste nemal ľahké, Tak mi dáš teraz najťažšie. kto si myslí, že to dá, nech dá odber. Kto si myslí, že nedá, Tak dajte like. Samozrejme dávajte odber. Ale dal som! takže odber a dajte aj like. A teraz sa vymeniame s Markom. Vymeniame si hokejky, lebo jedna je lepšia. No a idem to už nahadzovať. Ja v tom nahadzovaní moc dobrý nie som. Ani ja v tečovaní, ale vyskúšame si to. Jemín! Skoro! Ak si myslíte, že dám viacej ako 3
Filip, tak daj ti odber. Dajte odber aj like. Nezabúdajte. Dávam mu to moc napätý. Ale skúsim teraz tú zemi takú ľahkú. Ne, skoro. Čo brojak tu je? Inak ja som ťa počul. Gól, je to tam? Konečne dal aspoň taký gól. Vysoká hokejka. Keď si mi takú nahodil, vidíš to aj do rozhodcu? Áno. Kde? Imaginárneho. On skúša také triky, ale nevydarí aj normálny gól, takže neviem, čo tu skúša. Ak by ste chceli vidieť, takú zaujímavosť, ja som hral alebo kedy hokej. Ale bol v tom tragický. Čiže obidvaja brankári. Ja som lepší. Áno. Budeme vám potom ukázať aj jeho trofeje, ktoré získal za najlepšieho brankára aj mimo Slovenska. On skúšať nie takú, ale na tie reakcie moc dobre nemá. Presnosť nemáš. Hovorí ten pravý, ktorý sa 3-krát trafil do buky. Či do loptičky. Teraz som mu dal výbornú loptičku, ale on je proste veľmi tragický. To som mu dal časku. Možno mi to bolo ľahšie pre Filipa, lebo on vie zakončovať takéto. Pre mňa je takáto pozícia ťažká. Mám radšej tak, keď to dám tu, takto a nevidíte ho, takže... Skúsime backhand. A je to tam! Ak si tu šance dám teraz, tak musíte dať like a odber. A je to tam! Skúsime teraz aj ja novú luk. Ježiši. Tak to je ja ho dám. A teraz vám ukážeme moje trofeje ako brankára. Takže pôjdeme o tretie miesto to najlepšie podľa mňa. Takže tretie miesto, najlepší brankár na turnaji U11 v Poprade. Druhá, podľa mňa, je pre mňa najlepší hráč U11 pri 90. výročí založenia klubu MFK Tatran Liptovský Mikuláš. A za mňa najlepšia trofej, na ktorú som najviac hrdý, je najlepší brankár na Vyšegrad Cupe v Opave, kde bolo 20 mužstiev a bol som najlepší brankár. 10. ročník. Takže gratulujeme ti, Filip. A samozrejme, bol som pri každej udalosti. A teraz by sme si mohli dať takú jednu malú challenge. Budeš teraz obranca a ja poviem až jeden samostatný nájazd. Alebo takto strelu a ty musíš ubrániť ako obranca. Dobre. Takže Marko ide. Filip to chytá. Ideme na to. Chytil, takže Bol ideme. výborný zákrok.
Si poslednú. Teraz pôjdeme s tou horšou hokejkou, ktorá je trošku ťažšie. No. Ale ja dávam. Teraz to bude pre mňa veľmi ťažké. Takže ja sa postavím takto. Spravím to šikovne. Videl som, takže som oficiálny víťaz tejto súťaže. Vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré možno bude presne neviem kedy, ale dávajte like, odber a čau.